Čauťa, vítam vás z nového videa a v dnešnom videi si ochutnáme tento čokoládový Müllermilk. Vyzerá nejako takto a mala som ho akože už niekedy, ale mala som ho už strašne dávno, tak som zabudla ako chutí, takže si ho poďme spolu ochutnať. Počula som, že ak tento čokoládový Müllermilk zašejkujete, tak to bude proste strašne dobré a bude to mať lepšiu chuť, takže to ideme dejstetnúť. OK. Ja už si myslím, že to je už ready. A ideme. OK. Som fakt, že extrémne zvedavá, jak to bude chutiť, takže... Mňam. Je to fakt, že dobré. Ale... je mi to povedomé. Hneď, ak som sa toho napila, tak som si už spomenula vlastne, ako som to už chutnala, ale stále mi to chutí. Ale ak to niekto chcete ochutnať, tak si to kľudne môžete kúpiť, akože dosť odporúčam. Ale chutí to ako normálny shake, ktorý si dokážete urobiť aj doma. Neviem, či ste to robili, ale ja ako malá som robila to, že som si zobrala Kinder čokoládu, dala som ju do pohárika, dala som ten pohárik do mikrovlnky a tá čokoláda sa vlastne rozstavila a ja som ju potom jedla líčko, bolo to extrémne dobré. A toto je niečo takéto isté, len čo to je vlastne v tekutej verzii, hej, to bolo také tuhé, ale akože pritvára mi to ako extrémne podobná chuť, takže... tomuto dávam asi tak 6/10, není to zlé, ale není to zase ani úplne najlepšie, takže ja neviem, je ešte Müllermilk banánový, aj dubajská čokoláda, je aj jahodový, je hociaký. Dokonca teraz som počula, že myslela aj Müllermilk proteín, takže niekedy, keď si ho kúpi moja mamka, tak ho ochutnám, pretože som fakt zvedavá, ako to chutilo, bo ja už som mala aj ten jahodový, aj ten banánový. Tento pije za mňa najčastejšie, dubajskú čokoládu som mala raz, ale tento mi fakt chutí, takže dávam 6/10, ale banánový je aj tak za mňa lepší než tento, lenže banánový je vždy skoro všade vykúpený, takže odporúčam a pa pa!